To je všetko? Hej. Spolu 2000 krabičiek cigaret. Jak to ty dvaja unesú? Som zvedal. Vieš si predstaviť už, ako Emila teraz sekne v krížoch? Chudák, už nie je najmladší. Chlapci, počkajte, ešte dáš to. Mámko, čo zás? Toto vezmete Emilovi prekvapenie pre Zorku. A máme plné auto. Tak si to Luka vezme na kolena. A Emilovi povedzte, že hneď ako s tým príde domov, nech to dá do chladničky. Do chladničky. No. Veď si to mohla pokojne odniesť na oslavu zajtra. Ja mám už chladničku plnú. Vezmi to. Larisa. Vezmi. Chodte, bište, bište. Chcem kľúči. Bište, bište. Bište. Dobrý deň. Dobre, jej to by, Larisko. Chlapci vonka. Ahoj, no čo? Na obchôdzke? Ukrajinská polícia. Otvorte nákladný priestor. Boha, žubo. Larisa, neblbni, ponáhľame sa. Žartujem. Lariska, Lariska. Prišla som si k vám kúpiť bagetu. Bagetku? No, bude. Ale, tak, ale kľudne môžeme otvoriť. Však ju už nezdržujte. Ona chce bagetku a ja o chvíľu zatváram. Poď, Larisko, jak sa máš? Dobrý sa vám, Polínko. Sluchaj, a máte to tú močacu? Mám močacu, pretože... To bolo opsýchal.